Čaute, takže v tomto videu vám ukážem základné techniky klinču, ako vy si môžete nejak vyskladať v podstate klinčový tréning a ako sa to môžete v podstate naučiť robiť. Matúš tiež je klinčiar začiatočník takzvaný, takže je to super, že vlastne na ňom vám to ukážem, alebo s ním vám to teda ukážem, lebo on tiež to nevie klinčovať úplne, čiže môžete vidieť vlastne, ako to je, keď sa to učíte. Máme koka na bok. Koko, poď na bok. Tak, čiže čo je klinč? Klinč je v podstate, ako keby môžeme to nazvať, nejaké zápasenie v postoji. O čo ide mne v klinči? Sú dve veci, o ktoré sa snažím. Tri, dajme tomu. Samozrejme sa snažím bodovať kolenami, lakťami. To je prvá vec. Druhá vec, snažím sa mu zachytiť hlavu dvomi rukami, stiahovať ho dole a teda nakrmiť ho kolenami do hlavy. Tretia vec, nejakým spôsobom ho podkopnúť alebo schodiť na zem. Dobre? No a toto si teraz vysvetlíme a ukážeme si zo pár techník, ktoré sú v tom klinči. Prvá vec, teda kde by sme mohli začať je, ja čo chcem robiť je, že chytiť mu obidvomi rukami jeho hlavu. Samozrejme, že on mi to nedovolí a keď už sa dostaneme do nejakého klinču, tak pravdepodobne stále skončíme tak, že ja mám jednu ruku na jeho hlave, on má za mnou. Tú hlavu sa snažím držať takto. Lakeť mám zapretý ako keby do jeho kľúčnej kosti a hore mám, ako keby zozadu, mám jeho hlavu, aby som aj jednou rukou vedel mu stiahovať. Tak, a v podstate tu, o čo sa snažím, je vopchať túto moju pravú ruku dovnútra a chytiť mu tú hlavu. Samozrejme, on mi to nedovolí a tým lakťom mi to bude blokovať a on sa zároveň snaží aj svoju ruku vopchať. Čiže ako to robíme, hop, aj on to vopchal, hop, a ja som to vopchal, hop, a komu to vyjde skôr, hop, ten vyhral. Čiže toto je prvá vec, čo môžete vyskúšať si robiť a hľadať si v tom nejaké uhly tými lakťami, že jak mu dovolím, jak mu nedovolím, kde ešte prepchá tú ruku, kde už neprepchá tú ruku. Hlavu musí mať stále hore, nemôžem dovoliť tomu súperovi, nech ju má takto zohnutú, lebo sa mi hneď unavia tie svaly na krku a v podstate na druhý deň si budete musieť podopierať hlavu, keď budete papať polievku. Takže sa snažím stále byť do toho vystretý, lebo tu mi nehrozí to, že mi pôjde lakeť, keď budem aj vystretý, lebo sme strašne na blízko. A keď mám tú ruku tu jeho, tak on jak ma udrie? Neviem ma udrieť. Čiže ja to mám pod kontrolou, čiže tu môžete byť kľudne hore a aj sa snažím, nezohlínam sa do toho dole. Tak, čo sú ale veci, to sú teda techniky, čo môžem spraviť, keď už ma chytí tými dvomi rukami. Keď ma chytí dvomi rukami, tak sú dve veci, ktoré môžem robiť. Prvá vec je, že v podstate pôjdem a chytím ho za trup. To je jedna vec, keď mi to dovolí. Ale samozrejme, ja môžem ísť dole a on tými lakťami ma môže blokovať presne takto a vidíte, jak má nabité na to koleno a môže ísť hneď. Čiže môžem to vyskúšať a keď mi to nejde, tak v podstate mojou rukou, to je jedno ktorou, zatlačím mu do brady. Ako mu zatlačím, vidíte, že kam ide hlava, ide telo. Čiže ho otlačím, svojou druhou rukou preklinčujem, chytím moja hlavu a už sme zase tam, kde sme začínali. Čiže toto sú dve veci, dve obranné techniky proti tomu, keď už on ma vlastne chytí za tú moju hlavu. Teraz, čo je vlastne moja kontra na to, keď on ma chytí okolo pásu? On ma už chytil okolo... Ja som ho chytil okolo hlavy a on ma chytil okolo pásu. No a čo ja teraz môžem spraviť? Ja teraz mám dve veci, jednu vec, ktorú hneď musím spraviť, predtým ako on so mnou začne nejak kmitať a zametať ma. Hneď dám pambu dole a už tu mu to všetko bude oveľa ťažšie a svoje lakte tlačím k sebe a idem dozadu a otlačím od neho riť. A zároveň, jak som cítil, že mu sa rozpoja tie ruky, už dám jednu hore a druhou sa mu snažím kontrolovať a už mám vlastne ja tú vnútornú pozíciu a ja som na tom lepšie a môžem začať dávať svoje kolená. Tak, a ako dávame kolená v klinči? V podstate je to iné na tréningu a je to iné na zápase. Na tréningu sa snažím kolená dávať vnútorným stehnom, svalom, nie ostrie kolená, lebo nechcem si súpera zraniť, teda kamaráta, parťáka tréningového. Takže na tréningu sa snažím dávať kolená pekne také čapaté, pum. Tak, pekne také čapáky tým vnútorným kolenom. Môžem dávať na tréningu aj na zápase v podstate kolená priame, ale musím si dať pozor na to, že to koleno nenaberám z dola, lebo vlastne tu ho hneď kopnem medzi nohy, ale ja tú nohu vyťahnem a vlastne pretlačím ho dopredu, do toho brucha alebo do soláru ideálne. Čiže ono to vyzerá nejak takto, že to vidíš hop, hop. Dobre, čiže toto je druhý typ kolena, ktorý dávam.
A to sú vlastne skoro všetky typy kolena, ktoré dávam. Ešte jednu vec môžem robiť, keď napríklad sa chcem roztrhnúť z toho klinču, ale to je už taká pokročilejšia technika. Chcem odísť od neho a on ma nepustí a rozhod sa to nezastavuje, tak ja môžem dať to koleno, môžem tú nohu vytočiť a môžem ho odkopnúť tou nohou. Hej, čiže môžem spraviť hop. Asi to sa robí aj často niekedy, keď som na lanách a Matúš v podstate boxujeme a ja si môžem držať tú vzdialenosť tu, lebo on teraz hoci čo ide, tak ja viem na neho zareagovať, ide ma kopnúť, môžem si ho nejak tou nohou kontrolovať. To sa niekedy tiež používa a môžete si to vyskúšať. A ďalšia vec v klinči vlastne je ešte strhávanie a to si ukážeme tiež úplne zatiaľ najzákladnejšiu vec. Potom spravíme niekedy videa pokročilé klinčovanie. Toto sú základy klinčovania, že vlastne ako si viete načasovať ten strh. Čiže ja keď ho držím mojou ľavou rukou, stále to strhávanie je, že ťahám. Nikdy nie je, že tlačím, stále to ťahám. Čiže keď ho držím ľavou rukou za hlavu, tak ja ho budem ťahať do tejto strany. A on mňa bude do tejto. Dobre? Tak, teraz ja keby idem moje pravé koleno a on ma potiahne, tak ja iba padnem na tú nohu. Nespadnem. Ale keď idem ja moje ľavé na to koleno a on ma stiahne, tak presne ešte keď ma trošku podkopne do toho, tak ja spadnem. Čiže Matúš, keď pôjde s touto nohou koleno a ja vlastne tú moju nohu dám iba sem, nemusím ani podkopávať. Iba ju prikločím k nemu, hop, a cez tú moju nohu ho pekne v podstate, keby ho trhnem trošku agresívnejšie, tak ho zložím na zem. Dobre? Čiže toto sú úplne najzákladnejšie tie strhy. Môžete to trénovať tak, že chytíme sa tu a ideme kolienka raz ja, raz on, raz ja, raz on, raz ja. A vtedy, keď ide to koleno, ktoré ja chcem, tak vtedy ho potiahnem. Hej? A tým si to môžete vlastne to časovanie trénovať, čo je vlastne veľmi dôležité pri týchto strhoch, lebo keď on nebude v tej pozícii, v ktorej chcem, aby bol, keď on bude stať na nohách, tak je veľmi ťažké ho strhnúť. Neviem, že sa to nedá, dá sa to, ale to ešte bude na to teda pokročilejšie video. Čiže toto sú základy klinču. Myslím si, že keby veľmi chcete, teda keď veľmi budete chcieť, tak vlastne môžete trénovať klinč thai-boxersky úplne bez všetkého, lebo na to vám ani rukavice netreba. V podstate môžete to robiť aj bez rukavíc. My sme veľmi často klinčovali bez rukavíc. A nerobte to, že si spojíte prsty. Veľmi často sa dialo to aj u nás na tréningu ešte na začiatku, že sme klinčovávali bez rukavic, čo je úplne normálne. A keď klinčujete v zálepovacích rukavicách, tak si dajte pozor, aby ste si nedoškrabali. To sa tiež často stáva. A vlastne keď klinčujete, tak iba na to si dajte pozor, že nerobte toto, že si prekričte prsty, lebo to v rukavicách nemáte šancu spraviť. Čiže snažím sa ho chytať normálne, tak ako by som aj v rukavicách chytal. Čiže tu a tu. Čiže to je vlastne celé k tomuto. Či v rukavicách alebo bez. V rukavicách môžete, ale zalepte si tie rukavice pekne. Hej, že nedoťahujte si tú rukavicu úplne, aby ste sa so suchým zipsom nedoškrabali. Čiže toľko ku základom klinčovania.